Hello, dobrý deň. Aj napriek mojej neutichajúcej snahe nekomentovať hry z rankedov, pretože rankedy sú fakt samostatná kategória šialenosti v tejto hre. A to, čo sa tam veľa krade, je absolútne mimo akékoľvek logiky. Kde v randome, v prípade 12 na 12, fakt môžeš nájsť ľudí, ktorí nelenže zjavne stratili absolútne zmysel pre to, čo robia, ale vo väčšine prípadov, aj keď narazíš na nejakého toho bota v týme, slušne povedané, tak sa vždy nájde pár ľudí, ktorí v tom týme dokážu akože rozmýšľať, takže sa to tak nejak aspoň neguje a tá hra dokáže byť aj zaujímavá. Kdežto v rankedoch sa poslednú dobu fakt stáva, že ako tí ľudia sa normálne opustia, ako náhle pustia tú hru a ako to čo dokážu fyzicky zo seba vydať von a akým spôsobom to robia, je častokrát fakt na zaplakanie. Takže preto to nerád komentujem, pretože väčšinou mi fakt chodia replay spôsobom, kde je úplne evidentne vidno, že tí ľudia v podstate absolútne stratili akékoľvek morálne zásady a pustili proste si tú hru online. Toľko k úvodu. Ale keďže v podstate mi za poslednú dobu posielate videa, kde je 100 000 damage a podobné veci pri randomových hrách a to, ako by som zase dostal obrovský hit do komentárov, že prečo uverejňujem video, ktoré v podstate buď priemerné, alebo len mierne nadpriemerné a to v podstate väčšina hráčov zahrá, tak akože 19-20 hier, tak akože čo je na tom videu zvláštne, aby to dostalo komentár. Tak tým pádom ako musím siahať aj potom, že pokiaľ teda chcem niečo pekne natočiť, aby teda kanál žil aj všetko, tak budem musieť uverejňovať aj aspoň tie teda zaujímavé hry s ľuďami, s ktorými nehrá teda každý v tých rankedoch a ešte v kombinácii s dobre zahranou hrou, prípadne výborným výsledkom, je to samozrejme aspoň niečo, na čo sa dá fakt pozerať. Toto je zo strebornej ligy, keďže to 8-ky, 9-ky a trpaslík hral Čkalová. Čkalová je samozrejme ruská prémiová 8-ková lietadlovka, ktorá má samozrejme niečo do seba. No, výsledok síce viem, ale ešte ten spôsob, ako sme sa k nemu dopracovali, bude zaujímavý. Jako rozmýšľam, čo ten Taškent funguje a akým spôsobom, a teraz sa pozrite aj na tú minimapu. Luoyang sám, totálne sám, versus 3 lode, kde má nelen proti sebe že Lightninga, ale za ním je dokonca Čapajev, vidíte to v tom hornom rohu tej minimapy. Je tam Ruprecht, lieta tam lietadlovka. Luoyang kompletne, 1v4 v podstate a akože výsledok očakávateľný. To už na tomto vidíte, že čo to je za srandu. Dezen Provincien sa drží na stade, aby tam niečo v podstate obstreloval. Dve bitevky, Citen a Musashi. A obi dve sa vybrali jedným smerom, lebo tak je to logické, podľa tých pánov. Vedľa seba. Trpaslík de facto stále to dlovko je zaparkovaný, bol celý čas pred nimi. No a keby ste chceli do toho vidieť ďalšiu halus, tak si môžete na tej samozrejme minimave všimnúť spojeneckého Benhama, ktorý im priamo práve vošiel do C-čka cez stred mapy. Toto sú tie momenty, kedy hovorím, že ako ukážte mi na randome, ak D-čko prejde stredom mapy a rovno nabehne enemákom proste na ich polovicu, keď dneska všetci všade kempia, že to sú v podstate absolútne blbosti. Toto bol konečne poriadny hit do toho Taškenta, inak toho Taškenta kúša neskutočným spôsobom. Konečne vidím, že tam na toho Taškenta lietajú aj nejaké stely, na to, že doteraz ten celý čas svieti, je to celkom halus.
Benham sa rozhodol s Taškentom si vymeniť proste salvy delami, no ako Benham zasa. Zas niekto hrá Benhama akože bez mozgu. To je presne to, čo hovorím. To, no také proste šialenosti, čo sa tu dejú, že je to celé zlé. Dobre, to bol len vyraďovací hit. Pozri sa, koľko ten Benham práve dostal od toho Taškenta. Benham zatiaľ ešte nechytil torpedo v podstate. Pozri sa na to. Hej. Úplne nezmyselne Benham vošiel do stredu mapy, nechal sa zabiť. Loyang vošiel 1v4, nechal sa zabiť. Videl, že nemá potvoru, aj tak išiel dopredu. Nech sa páči, toľko 2 DDčka. Jako ten Taškent sa aspoň snažil uhýbať, teda svietiť to, ale videl si. Takže ako chcete opísať, a to si zoberte, že to hráte ranked, to znamená, ide vám o to, aby ste vyhrali a potrebujete tam mať oči. Sice je tu lietadlová loď, ale lietadlovka proste nemôže kepovať, ona môže maximálne tak svietiť. Takže to už keby tá lietadlovka vchádzala do kepu a začala to kepovať, to už bola iná halus. Takže na zo zadnej strany sa nám z toho háčka proste blíži, alebo z vrchu sa nám blíži Ruprecht, ktorý bude podporovaný určite niekde v okolí Lightningom, do toho lietadlovka, ktorá bude svietiť. Absolútne ani jedna tá bitevka domáca sa neotočila, obidve smerujú proste cez otvorené more na to Citena. To hovorím, to sú tak nelogické kroky, no chvala Bohu, túto Citen akože ten má aspoň obrovské nešťastie v tom, že proti mu zrovna Musashi. Konečne ideme na Ruprechta, pekne. No my sa tu snažíme akože z lietadlovkou asi všetko možné dodžovať a triafať, dobre. Toto je vidíš to? Lightning už ide zase stredo mapy. Vyčistený priestor, vybavené. To je krása. To si môžeš proste pozrieť, akým spôsobom teraz bude bojovať. Jedno vyradenie. A teraz môžeš dokola chodiť a huntiť Lightninga, pretože Lightning sa zahodí ku skale pekne, tak pôjde do smočiku, takže lietadla za chvíľku nebudú vidieť. Sice on ten smog nemá dlhý, ale... Videl si krásne RNG, ako padajú bomby. Samozrejme, pokiaľ chce ešte z toho lietadla v konečo zahrať, tak musí zabiť najprv Lightninga. Je to taký ten základ. Keďže bočné vyhadzovanie tieto skip bomby potrebujú mať svoj. To bola pekná rana. Ťažko. Preto to hovorím, že ono aj človek, keď na konci fakt zahrá niečo pekné, tak spôsob, ako sa k tomu v tom rankede proste dopracoval, je častokrát doslova diskutabilný, že ako keby tí ľudia chceli hrať na výhru, tak to, čo s tými loďmi robia, alebo loďami robia, to je ako celé zlé. Celá tá skupina, poďte sa ako dopadla, Čapajú sa vrátil brani C-čko, Ruprecht pušoval spolu s Lightningom, Provincien tam stále žije. Tie dve naše bitevky proste úplne akože pušujú. Teraz samozrejme už pušujú Čapajeva s Kagou, takže pre nich je Čapajov akože doslova, že easy. Keď chudák Čaptajov má veľkú nevýhodu, že to je neskutočne šialenie Light Križník, čo sa týka dostania do Broadside'u. Ruprecht si odniesol 5 torped a 20 tisíc, k tomu už máme veľkú ráži, keďže samozrejme zloženie tímov bolo také, že veľká ráža už je pri 78 tisícovom damage. To je... Škálové dobrá lietadlovka, tým, že v podstate, ja som to hovoril, keď to došlo do hry, že ten Čkalov je v podstate doslova až taký OP tým, že nemá tam tie rakety a že máš voľbu len tých najsilnejších letiek, ktoré tá hra vlastne ponúka, tak samozrejme, vidíš. A hlavne na tom Tyre 8, pokiaľ máš lode, ktoré nemajú fakt brutálne Ačka, typu Kid Dedečko a podobne, alebo nejaké americké krížniky s barážami, tak v podstate ako ty na tej osmičke fakt dokážeš nafarmiť toho šialene veľa.
to a hlavne veľmi, veľmi jednoducho dokážeš proste pobúchať tie lode tak, aby si im v podstate spôsobil masívny damage. Pozri sa, Ruprecht 4 bomby, do toho oheň vybavené. Ruprecht nám tam horí odzadu, no už aj rovno dohorel, máme kill číslo 3. Tu nám dohorol samozrejme domáci Citen, pretože však Citen je v podstate ľahký cieľ. Do toho tu máš Kagu, ktorá bude chodiť naháňať Musashi s Čapajevom. Kaga samozrejme s jej lietadlami a hlavne s tými torpedami v kombinácii s upalovaním od Čapajeva, tak tam Musashi proste buď niekoho zmázne na ranu z týchto dvoch, alebo Musashi v podstate bude rovno ďalšia na rane, to už Šilok rovno vie, lebo proste Musashi zrovna, keď prišiel do tejto hry, tak bolo evidentné, že Musashi je extrémne výborný cieľ na doslova lovenie enemákov, teda respektíve pardon, to som aj Musashi na lovenie enemákov, ale ja som skôr myslel na to, že Musashi keď došla a boli lietadlové lode ešte pri starom systéme, tak Musashi bola práve loď, ktorá nemala žiadne Ačka, takže každá lietadlovka vedela, že keď doletí nad Musashi, tak v podstate tam má doslova raj a môže si lietať koľko chce, lebo tam Musashi ju nemá veľmi čím akože ohroziť tie lietadla, ktoré tam lietajú. Ono sa to teda trošku zmenilo samozrejme, akože pri súčasnom mode, pozri sa Musashi dole, to som povedal, do torpeda od Kagi, evidentne sme to čakali. No a ja musím trošku dole. Наша команда близка к победе. Ja sa teda akože hlboko ospravedlňujem, že som si musel vybaviť takto telefonát pomedzi video, ale ono v podstate nič také sa neudialo, až na to, že teda trpeli rebel lietadlovku pomedzi to. A ostal on s Provincienom versus Čapajev. Domáci majú dva kepy, Čapajev sa snaží doraziť trpažlíka, pretože ho vidí. On sa ho snaží doraziť tou lietadlovkou. Takže ono, aj keby v podstate trpažlík padol, tak Provincienovi úplne stačí skepnúť Ačko a vzhľadom na to, ako tie body sa nerátavajú v rankede, tak tým pádom Trpažlík síce padol, ale ako som spomínal, podľa toho, ako sa narátavajú tie body v rankede, to znamená prísun bodov z dvoch kepov a plus to, že ešte stále letí Čapajom, mal uhasený práve oheň. Stále jeho vidno. Tak Čapajov aj napriek tomu, že teda asi zahral pekne aj dobre, tak ste videli práve ten masívny hit 5700. Čapajovi ostáva 600 HPček. Provincienovi bude stačiť ho trafiť. My ďalšími uvidíme, či tie ďalšie strely tam priamo doletia a trafia, no to si kúknem. Letí to? Tak nič. Tak to je celkom zaujímavé. Toto zrýchlime. Normálne. Čapajev zobral, pozri sa, Cčko. Provincien bere Ačko, samozrejme my ho nevidíme, pretože trpadlík proste ostal v tomto pohľade zjavne. Provincien sa blíži, vidí, že tam sú dva kepy, vidí, že akým hore spôsobom to narátava body, takže stále ostali proste dva kepy versus jeden a Čapajov nemal proste šancu to prekepovať. Jako aj napriek tomu teda, že fakt bol stopnutý a prekusnutý repl, lebo som potreboval si proste vyriešiť prácu, tak ja si myslím, že pointu ste videli. Ja preto hovorím, toto ako výsledkovo povedzme, že keď dáte 140 tisíc, že si niekto považuje, není to až tak veľa, ale samozrejme výsledkovo je to 3000 base expo. Keďže samozrejme tam boli dobuchané DDčka, skoro celý Taškent tam išiel. Taškent 22 800.
Lightning 9000, KK 26000 doklepnutá Ruprecht, ten čapajú ku koncu plus 20 lietadiel, máme tam nejaké dekepy, takže samozrejme bez expovo sme na tom proste dobré. Videli ste, ako tá hra začala, že v podstate sa obetovali dve DDčka akože samé od seba. Trpazek hral kvalifikačku, podľa toho, čo je tam vidno, do striebra. Takže hra pekná, čkalo dobrá lodička, aj zarobí to dokáže 1 300 000 za hru, akože je fajn. To musím povedať, že ako to je fajn. Base expovo znamená, že fakt to poťahal, že výborne. Čapajevovi musím na ďalku povedať, že ako klobúk dole za to, ako zahral, pretože to som zrovna čakal, že proti Musashi ten Čapajev nemá šancu absolútne žiadnu. A že tam Musashi ho tam fakt akože vyškolí, že tam stačí 1-2 dobré granáty, aby dopadli na Čapajeva a bude vymalované. Zjavne nie. Zjavne ho Musashi netrafila a vyfladovala ju Takaga s tým Čapajom v kombinácii s ohňami rýchlejšie, ako Čapajov dokázal dostať cez prdel, keďže žil až do konca. No a no tak. Aj napriek tomu, že Trpertik sa doslova, že nechal na konci zabiť do Čapika, nebol tam niekde zahodený za skalou, aby sa chránil tú lietadlovku svoju, tak chvala Bohu provincie to prekepovala. Aj napriek tomu, že ďalší krížnik, ktorý v podstate je úplne lightový, ktorý za normálne okolnosti by tam asi veľmi rýchlo padol, tak normálne doslova krížniky proste evidentne mali rozum a boli tí dobrí hráči, čo sa o tých DDčkách bohužiaľ povedať nedalo. Preto je to taký strašne zvláštny replay, že na jednej strane pekný výsledok, na druhej strane akože ten priebeh tej hry úplne jasne hovorí o tom, že komentovať ranked je veľmi, veľmi zvláštne a je to také, že kokos. No, ako už som asi povedal všetko, čo som chcel o tom, jak fakt tie rankedy nie sú úplne ten najlepší spôsob proste fungovania a komentovania veci. Takže tak. No a to je na dnes odo mňa všetko. Počujeme sa večer na streame. Pa, pa.